Ako sa špáratkou v zube to prasí. Ešte sprav krok, ako podáš. Vidíš ho pred tebu naľavo. Pred tebu naľavo. Vidíš ho pred tebu naľavo vyššie a do predku. Vidíš ho tak, koľko stojí hen. Ja, ty nejebal. Nevidíš ho a tu je za ním. Nevidíš ho tam, ako to stojí. Práve ešte 2 kroky do predku. Nevidíš ho, ako hľadí nám na to. Veď ho musíš vidieť, do drci kopneš do piče. To je pred tebu tak 5 krokov, 5 metrov, tak doľava vyššie zadaj hlavu a to tak, už ho vidíš. Nevidíš ho hladí hlavu, kurva ušiska koľko hladí za nás. Nevidíš ho do piče. Tak ho strel do piči, hlavu má dole otočenú. Buchni bez randa, jak je Štefána. Strel ho! Kde je Miloš? Vzadu až dole, strel ho chytro do piče. Dole ide Miloš! Aj dole išlo jedno! Miloš, dozadu sa vraca, poďme, hľadám to. Dozadu beží. Také prašča. Aha, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Boha! Dozadu išlo! Čo? Tam išlo jedno, na Miloša. Čo som strelil?